Angusko, poď. Angus. Vážení priatelia, ako vidíte, nakoľko sme nemali veterána, sú tu len dvaja predstavitelia, ale skutočne špičkoví predstavitelia plemena Boxer. Každý z nich má svoje plusy aj svoje určité drobné nedostatky, ako každý psík, žiadny bez nedostatkov není. Ja teraz poprosím týchto majiteľov psíkov o jedno koliečko, aby sme dodržali aj nejakú formu. Ďakujem pekne, poprosíme o potlesk. Ako vidíte, obidvaja psi sa nám výborne hýbu, záber na predných aj zadných končatinách je skvelý u jedného aj u druhého. Prvého psíka, ktorý zatiaľ poradí, ďakujem, stojíme, je troška kvalitnejší, pevnejší chrbát, predsa len ďakujem, stojíme. Ale samotný prejav je typický, boxerkársky, predsa len u psíka triedy dospelých, preto dneska do samotného finále oboba nám postupuje pes. Pes katalógovým číslom 16.